Priatelia, viete, kto je toto? Toto je Frederick Baldan, človek, ktorý poukázal na komunikáciu medzi von der Leyenovou a generálnym riaditeľom spoločnosti Pfizer Albertom Bourlom. A viete, čo mu spravili? Zavreli mu bankové účty. A nielen jemu, ale aj jeho 5-ročnému synovi a komplet celej jeho rodine. Aby to nebolo málo, tak ich zavreli aj vydavateľstvu Rights of Freedom Press, ktoré vlastní práva na jeho knihu Ursula Gates, v ktorom píše práve o vplyve lobistov na Európsku komisiu. A teraz si predstavte, čo dokážu lobisti a majitelia bank, ktorí ruka v ruke spolupracujú s týmito fašistickými larvami v bruselskom brlohu urobiť bežným ľuďom, keď namiesto papierovej formy peňazí budú len digitálne čísla v tabuľke. Nechajú ťa zdochnúť ako takého prašivého psa. Každý, kto si myslí, že Európska únia je nejakým demokratickým spolkom členských štátov, ktorá pracuje v záujme občanov Európskej únie, tak by si mal dať preventívnu papuli, aby z tej utopie vytriezvel. Hlavne tí, ktorí majú plné ústa demokracie, pretože sa pod ňou skrýva nič iné ako sofistikovaná forma diktatúry, čiže novodobého fašizmu. To by bolo všetko. Majte sa krásne.